Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, and watch it burn. Tear me apart, and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it. Takže čaute, tu je Daliborek a vítať v našom druhom dieli z League of Legends. Hráme za Fioru, ako som naposledy slúbil, a nejak sa nám to seká, neviem prečo. Hráme ranked, keby niečo. A nakúpim si môj blood nejaký. Môžem kúpiť si nejaký malá poučný, nevadí. Hráme to za Fioru, Fiora je strašne dobré carry. Aj sa trochu tišie. Zvuk. Takto, a ešte tu si chcem pozrieť. Dúfam, že to je OK. Ne, dúfam, že to na tým vie sekať. Pohodičke to ide. Dúfam, že už nie je taká zlá grafika ako minulé. Ja ešte niečo pozriem. 30 sekúnd do zrození dobre. Takže ja som späť. Prestal som natáčať, neviem prečo, ja tu blábam zo len tak asi 5 minút, no čo 30 sekúnd až, no. Áno, support. Ale neviem prečo mi to tak trochu seká. Ale oni majú Nocturne na jungli, takže Nocturne bude sa začínať na blúčku. Takže ja sa tu nemusím bať o ňu. No dúfam. Nikto sa mi nevyrovná. Dobre. Ja sa dúfam, budem sa pokúšať farmiť. Dúfam, že ten prestane sekať. Sakra, myslím, že sme prvého miniona. Jak som mal na začiatku toto je ranked, tak sa budem pokúšať čo najlepšie hrať, lebo ranked som dlho nevyhral, som minus 3 bodov a S, no. Akurát keď dáme S, ona sem príde, to nenávidím. Som zväčšine začala, tá Irelia, jej spely moc nepoznám. Vidíte, to sa naseká. Ja nič neberiem, sakra. Nech mne! Pekný armor má ona. A magic resista. To je nič. Trojka, dvojka. Ja sa bojím, že sa príde ten Nocturneček a nejak si ma podajú. Ručne, stručne. Čo? Timo support? Really? Som myslel, že tam bude Nidalee ako support. Nidalee sa hráva supporta. Niekedy, ale aj nám ide. To som nevedel. No nech si minie manu. Nech mne. Perfektne, máme ju. Job. Takže dali sme si first blood, čo je vynikajúce. Aspoň na to my. Sakra. Ja idem na back, lebo sa som trochu doilujem. Ne. To je kráva. Kto sem portuje? Irelia, tá si myslel, že ma zabije. Lol. Sakra, ona sem ide. To ja... No dobré, idem tam. Ty, sviňo, zabijú! Ježiš, tak to by som nechcel. Tak byť trochu potrolený. Zabil? Ne. Pekne. Poď, Kha'Zix! Teraz trochu nebudem hrať. Dobre, hráme. Uvidíme, ak to dopadne. Kúpme si toto, pouštili ďalšie. Ale good job! Konečne zabili. Good job. Jak tam je na tom tá Irelia? Čo kúpila? To ešte čo my skoro. Ja som takto, to som takto. Takto. Popracujeme. A ja sa budem pokúšať nejako to uhrať. Sakra, ty zrhaj. Ten Timo, ja hrávam niekedy a Timo je strašne OP postava. Naletím na ňu alebo nenaletím? No nenaletím pri istotu, lebo predsa len to je Irelia je OP postava. A kde mám ja minionov.
Oh. Pojďme Mastera někdy ranked, keď pôjdeme Master je strašně veľký postava, to je moja obľúbna postava zo všetkých, Masterček náš, lebo to je postava pre noobov a je strašne silný zo začiatku, svojím kvečkom sa nafarmí rýchle, sa bojím, že máme tuto. Počkám. Já uspěju. Ja si tady pekne počkám. Ona nebola. Dívčenko, ty si bolo. Takový nevybroušený styl. Dobre, trochu sme ju pušili, čo je vynikajúce. On nám má pouštný. Budeme zatiaľ farmiť. Bojí sa nás trochu. Poskoci. Ja tam mám Warden, dúfam, že tam nebude. Dobre. Jak som na to mne. Varda, biež, flešuj! Dobre, neflešuj. Skáč. Jak tam oni to dávajú? No dúfam, že ich tam dobre dáva. Ukáž, jak si na to Mirelia. Ona je 5. Sakra, lag menší. Ospravedlňujem sa za tie lagy, ale neviem prečo mi... Ne! Poď. Nikdo se mi nevyrovná. Dobre, zrhali sme nejako. So šťastím sme sa na to podarilo. A ja počkám, pokým mám kvečko a naletím tam niekto, to bude... Tam je. On nech zrhne a môžeme ísť po tej rally. Ešte trochu dohybujeme. Ona si myslí, že ja som išiel na vek, alebo čo som ja sprostý. Ona má ultinu do Rici. Keďže mám ultinu, tak ja už idem po nej, ale ja nemám ultinu. Neváhej. Neváhej, přesně tak. Mám to češtině, hrám na EU Veste, takže češtinu tu mám. No a všade sú síte, čeština. Dal som si češtinu, niekedy hrám s ňou občas, ale aj občas angličtinou. Ale keď je tá čeština na tu už tak, prečo nevyužiť? Lagy, prečo? Ultina. Takový Poď sem, musíme poď tebe. Ona sa nás bojí. Mám kasík, poď sem. Hagik, poď sem. Nachaj sem. Máme Vardu. Dáš ultinu? Ale ja dám. Ne, lakerka, choď dozadu. Sakra, minuli sme si ultinu. Idem mu tam helpnúť. Zrejme nech ťa nezabije hlavne. Áno, som tady. Čiže nech... Poď. Ty debil! Dobre, good job. Nevadí. Nope. Až pustíme tú turetu. Dobre, ja zdrhám, idem na bek. Kúpime si lifestealek. To ma teraz, že sme ju nezabili, ale nevadí. Ona má 0-2-0. A to stíham! Vy ste to stihli? Sme najrychlejší. Poďme si tohleto. Ja som mal prvú skladať hydru. Ja som debil. Tak či tak som to dobre kúpil. Kúpime tieto dve tu. To je debilina to, ja kúpime to. Lebo ja rád kúpim debiliny. Ešte tam medu. No, sakra hej! Laker. Dobre, čo ona kúpila? Toto je... No, daj, dobre. Ašku? Nevadí. Čo ona kúpila? Relia naša milovaná. Lifestealek, takže to čo my? SS. Ideme na ten mid, lebo ona zrejme išla na ten mid, neviem. SS. Tohle má být výzva? Neviem, či išla na ten mid, ale poobzerám sa tu. Po okolí máme ultinu. Sakra. Máš to blúčka, má.
Nie, vypadni. A dobre, nie je tam ten Timo, poď. Poďte, Yasuo, Jessuo. Zdrhol vám? Nezdrhol. Dobre, poď, žab. On to žije. Ono to žije. Sakra, ten stun. No, alebo čo je to? Spojenec byl zabit. Sakra, a tu je tá Irelia, kde si bola, zlatičko moje? Nekompromisní. Dobre. Neváhej. Dobre, vy si ju tu nejako nevadí. Dáme Vardu. Připrav se na smrt. Sakra. No nepôjde do fajtu, ona sa bojím. Takový nevybroušený styl. Ne, žijeme. Ne, Dorilák! Dorilák. Dorici, chod tam rýchlo. Velice zle to bylo. Necháme. Jaj, lag prostý, to ma tak naseralo. Až ma na tom bote to nejako dávajú. Přítel byl zabit. Dobre, kúpime niečo. Na to my ešte nemáme. Ježe to je dve predáme, ne. Nebudeme riskovať a kúpime si manu a healthy. Môže byť aj to. Nevadí. Prečo tak laguje, bre? Boha. Kha'Zix 3.0.0. Pekne opí. Už máš kúpený? Nemáš statixiu ešte kúpený. Čo má za skôr? 0.1.1, no. Nevadí. Poď. O, perfektne. Bože, toto nenaletí niekde z hora, alebo niekade. Čo kúpila? Ona má lifesteal, kráva jedna, ona bude botrk. My, teraz ona je nad vláde, nad nami. Gen. Ostatní se pokusí. Já Keďže je tam Nocturnek. Nocturn má čo za skoro? 1.1.0. Gank, please. neváhej. Kúpila by som taký menší gank. Ona ide v iném, boha. Jak farmy. Dúfam, že zase keď pôjdeme do teamfightu, tak bude. Aultina! Sa to dáš, to nebol moc dobrý flash. Poďme tankovať. To je debil. A dobre, tušli. Ideme do tu. Ne, už tam jedu. Neboj, jumpni. Dobre. To som nemal robiť, ale pre bohatý tepil, na čo si tam išiel. Přátelský dvojzářez. Nemal tam ísť. To som mal prejsť, na čo som tam išiel. Ja som raz taký. Ostrá čepel, ostrá mysl. Tu má sa tých shield. Doma 5, 6. Dobre. Tri sa mohli zabiť už. Tohle má být výzva? Spojenec byl zabit. Ty kokos, takéto minúte by som mal mať už Tiamit.
Ne, Irelia, ty kde si bola pre boha? Já uspěju. Ja bola na beku. Nepôjdem ma... Nepřítel byl zabit. Když ma tu ulti, no aspoň. Udeř rychle. Spojenec byl zabit. Nech mne! Ne, nepřesiju. Dobre. Nebudeme môcť míňať manu. Ty kráva. Ani sa s ním netrafila. Ty, také tupelo. Se mi nevyrovná. Ne! Gank me. Máme lifesteal, čo je vynikajúce. On nám má nejaký polušný má. Budeme hrať safe game, to nevadí. Ale dobré. Ostatní se pokusí. Já uspěju. Tak nech po nej ide, poď. Job. Pobijte je. Dobre, to bola vynikajúci gen, dobre sme ju rozfajtili. Ja ich ubitý nemám hit! Wow! A fake! Konečne. Dúfam, že sa mi neodpojil mikronek, kedy sa mi tak stane, že sa odpojí. Aška, proč? Máme tam tupí. To keďže předáme, kúpime si. Máme hydru! Neváhej. Jupi. Tak, no to je mŕtvý. Teda. On už ho... Zrej! Nejde tam. Poďte po ňom. Pekne. Poď, Ka. Čo táto on tu kúpila? To ešte nie nekúpila. Dobre, my máme 205 damageu. Počkajme si trochu na ultinku, 50 sekúnd. Mohli by sme ho trochu poškarliť. To je karavana. Neviem koľko má tá ulti na cooldown, ale... Tak asi mali. Nechci len tak. Ja som ťa chcel len poškarliť! Ja som nechcel ísť po tebe! Ja som nechcel poškarliť! No, trochu. Ostrá čepe. Ja som nechcel poškarliť. Mysl. Tam pre istotu vardu. Pre istotu. To se mi Dobre, poď gang, zabijeme ju. Čo máš, keď si zdajú? No dobre, pria. Môže byť. proved. Čiže nech si ja mám trochu. Poď. Spojenec byl zabit. Kde je ten tvoj stun? Nikdy se neostýchá. Sakra, ultina! Dobre, žab. Toto mohli ste počuť, to bol Shake and Fidget. Mali ste pravdu. Byl zabit. Teraz budeme buldiť, čo je taká dobrá vec na buldenie pre teraz. Monster Infinity. Poďme na ten Bloody Steel, lebo to dáva lifesteal ďalšia, keď máme lifesteal, tak verte mi, či neverte, lifesteal na Fiore je najlepšia vec. Máme turetu, vypí. Váš tým Dobre. zničil věž. Jab. Budeme sa pokúšať nejak metricky pušovať veľmi. Koho zabili? Nepřítel je Preboha, jak vás môže ten Nocturne ten zabíjať? Si na hlavu? Má ten mid. No, to nech tam je. Ja by som išiel po tej Tristanke, čo je tu. Ostrá čepel, ostrá mysl. Ona to prežila, to jak je možné, keď som mi ten rukou zničil. Ostatní What se the fuck? pokusí. Já uspěju. Poďte! Štorici? Aška! Na našu linku.
Aj, bože, toto fakt hrajú idioti, ja sa že ti takto z bronzu nedostanem. Defni mi to prosím ťa! No, tak máme pod turete do ríci, nemal som ísť zatemiť. A nevadí, my sme dali turet. Počkaj, vieš? Nikdo se mi nevyhne. Poď. Dobre, zap. No ja tak trochu nafidela už. Máme 1-5-2. Ideme BF-ko kúpiť. Spojenec byl zabit. Proste, ako na tom ide. Nemá ten nic. All mid. Nemám manu, to sa obávam. Neváhej. Ty kokos. Sakra, vy ste Byla tupci. zničena. Defujte to tam. Poďme. Nekompromisní. Á, ešte nie. Á, je tu tento tu debil do rici. Rýchlo! Zabijú. Nevadí. Koľko máme? 4, 3, 2. Ale neviem, prečo tam nešli aj tá... Fine, no. Why? Nepřítel je tu nezastavený. Ale, toto je taký tým už. Nabite ju, dobre. Poď, Yasuo. Jesuo. No, Jesuo, good job. Ako o ňom pekne nafidili. Nikdo se mi nevyrovná. Dáška. Jaj, lagy, dobre. Trochu odlagované. No! Čo si na hlavu? Okamžitě. Ranky, čo pomaly vyhrávame, on vie dávať surrender. Trochu nafidiť sa treba. Trochu. Optimista. Ja som optimista. Udeř rychle. Udeř bytě. Nepôjdeme po nej. My sme dobrá duša. Takový nevybroušený styl. Že aj AFK. Poďme po nej. Vaše věž byla zničena. Já Dobre. Zraženo. Tam ste to dobre zahrali. Tam je Vardu. Poďte. výzva. Hi bitches. Dobre. Ne, pomoc. O, dobre. My žijeme. Dobre. Wow. My žijeme. Nepovedal Erdin, keď to prežil. Sme v nebi. Drzý poskok. Tak my sme takom tiež nebi. Ome, pušujte to. Kerička hlavne, nech to pušuje. To je zabité, to je víter. Váš tým Dobre, good job. Se Ne. opětovat útok. Idem na B, kúpime si Bloody Stare. Čo dáva viacej damage? Toto, 70. My dva za ten lifesteal chcem a potom pôjdeme na bývku a potom pôjdeme na toto zrejme. Koho tam zabijú Ašku? Nie, oni žijú. To na čo dal on? Sakra! Strej! Choď tam, Jinxka! Nie, pre boha, mohla sa tomu vyhnúť. Tento ranked už trvá 24 minút. No, to go. No, a ešte sa ospravedlňujem predom, že túto hru som dlho nenatáčal. Oh. Tohle má být výzva. Počkaj, tam je hubička. Tá Nora Mojsa, jo, to má zabité meno. Se pokusí. Já To sa tu portuje doma, ona sporta. Ascenda.
Poďme dopredu, ja mám ultinu. Ne, prečo som do toho išiel? Prečo? Poďme. Poďte, preboha, čo ste posratí. Go! On nebude posratý, preboha. To mi len takto tým, ktorý nechce ísť do fajtov. Takový nevybroušený styl. Ježiš, čo tu debili? No, treba sa tam rozfajtiam. Vypnite to tam. Teda za prídem tam tá multina, môžeme ísť do fajtov. Wasaňo, wasabi. Takrát taška. My tam musíme proste najradšej nejako nahitovať. Jaj, lakerka. Takže tam jedu. Naša linka tak trochu vyhráva. No to sme ešte neprišli. Máš masku? Sakra, on má masku už. Nezáujem na tímovi, keď má ako z enemy tímu masku, ale keď ju máme my, alebo náš tým, tak to je dobré. Není tu Irelia, poďme. Prečo tu nemusím chytávať? Poďme! To je debil, mohol dať ultinu. To by ti tupelo. Dobre. Poďme dať tomto. Takový nevybroušený. Ja sem chcem dať vardu. Poďme! Čo sa bojíte? Vyjasněný. Prosím, 6. Sokro. Pomoc! Trojzážeš, poď, kvadra! Kvadra! Good job! Čtyřzářez. Good job! All. Push! Now! Let's go! Perfecto! Honor. K. Pozor, Timo vám tam ide. Váš tým zničil věž. No, už tam vidím nejaké jasú okáznik spred. Niekto mi píše na Skype, spomínam sa. A mi niekto bude volať. Ja som... I'm back, som tu. To je vyriešené. Lagy tu mám ako neviem kto Dorici. Odlaguj sa. Úroba, prečo má také lagy? Dobre, sa ospravedlňujem, milí diváci. Ale neviem prečo má také lagy. Já uspěju. Odlaguje sa dneska lolečko. Lolečko, drebiečko. Už sa to ako tak odlagovalo trochu. Proved. Dobre. Ešte je trochu odlagované. Wait for all. Dobre. I have got ultina. Keď sa schýli tým teamfightom, tak môj počítač už prestáva zvládať. Ostatní se pokusí. Ne, prečo mi to takto laguje? Ne, hubička. Teraz mi to zoberie 20 000 helta. Chcel som na 3/4 helta. Že on tam jedu na ten mid. Bol som tam musel sakra tá Jinx. Ja som tam aj išiel, alebo ste tam ísť všetci. Takový nevybroušený styl. Dobre, niekto. Sakra! Random! Ne, choďte tam. Nevypadni, vypadni! Čepe. Ostrá mysl. Neboj! Dobre. Sem tady. Spojenec byl zabit. Ššš, ty taký debil. Nech je na všetkých. Rozdrti, áno.
Ja to lifestylujem. Idem na ten my. Se mi nevyrovná. Nie, nie. Vaše věž byla zničena. Ježiš, ako really, ty to nevieš udefovať, Aška. Podařilo se ti zabít nepřítele. Ale to je krava. No som ma double Nepřítel kill. byl zabit. Na sebe 759, čistý support, ja som. Oni majú barona? Dobre. Ne, ja že to prežijem. A to je jeho sprostá ultina. Dobre, Irelia ešte. Kde je tá Irelia? No to kúpime, dobre. Ultinu máme. Kde je? Nie som tam vymerskol. Šli cestu. Ja to poviem zrejme trochu posunúť na našu linku. No, ja by som rád chcel už toto. Ten Infiniťák. A potom pôjdeme... No čo tu máme? Nejaký přidá otočné šanci. Kritičky dodáva. Poďme na toto. Na tento... Rtuťová šavle. To som s kamarádovi dneska hovoril a úplne sa zakoktal. No, to je taká slovo. Rtuťová. Sakra. Lagy zasa. Kurvené lagy. Proveď. Aj intenci. Ty tupelo. Preboha, som rozfajtia. Ospravedlňujem sa mi dívať na tieto lagy, ale aj mňa serú. Ja som ešte potom Nocturnovi, ale ten je strašne silný. Dobre, poďka! Dobre, perfektne. Že tu Dalibor X, Dalibor Sex, alias Dalibor X. Dalibor X, alias Dalibor X, alias Dalibor X. Přeboha! Nebudem dať do teba tú ultinu sprostú. Dobre, nech sa fidí, mne to je jedno. No. Nevadí, nech sa ty fidíš, čo máš. Máš 14-3-4, nech sa presne fidí, ona to vyhrá, podľa mňa. Ty nemáš manu a ideš tam? Ale ja vás mám, Ježiš, sa to prežila! Spojenec byl zabit. To čo bolo? Zářez. Noob! Ale vy to nemá mano a ide doň. Má zase ultinu. Ja to nemôžem iba do piče, ja chcem kurva kill a už za tým idem tak, že robím kokon. Taká kráva a ty si no dobre vieš tento tým blind. To je taký tá Nora Mojsejová. Ty žena alebo chlap. Teraz dám taký citát, ktorý sa ospravedlňujem všetkým ženám, ktorí to pozerajú toto video. Čo má ten tým okúpené? Ženská. Jaj. Iba ženské hrajú tak zle. To sa ospravedlňujem všetkým ženám, čo to videli, toto počuli. Ale je to tak. LOLko by mali hrať iba chlapi. Aké tak žens? Okej, ja musím to nejak vypnúť. Mut. Preruším, ale ja som tam asi mlomítkom. No nevadí, budeme to počúvať takto. Ženské. Nech tam ide ďalej on prvý. To ja sa budem prechádzať. Ja multinu zase a je potom Timovi. Timo. Pomoc! Ne, Tim. Nikdo se mi job. nevyrovná. Čo tu je? Tu nič není. Ja som je to chcel kosnúť. To je pekne fidla. Že 26-27. On mi dá ty...
ty krava. Kebyže dojdu po mňa, ja by som išiel mu za pomôcť. Oni tu majú čo? Cože ma vidí? Ideme na bek sa doilovať. Ostrá mysl. Spojenec byl zabit. Silné krava, nie to také kravy. No. To môžeme vyhrať. Nita nech sa tam pušie. Oni na bek. To je dobré. Náš tým zničil Zničil vieš. Perfekto. Poď. No dali na tú Jinxku ulti, no. Čo spojenec hovorím. byl zabit. Poviem nič písať. Pre istotu. To, že som nedal dvakrát to točko. Ostatní se pokusí. Já uspěju. Koľko to stojí? A už máme na to, na bek. Ideme na čo to ešte? Kúpime toto. O, to je aj drahší, dal to aj damage. To dá menej než Bloodister. Aha. Vlastne bievka. A na Bloodister je toto aj na Infinite, sú ďalšie damage. Preto to je ďalšie damage. Ty tupel! Dobre! To mohol zabiť. Já uspěju. Poďte! Sakra! To čo má byť? Je nekompromisní. Překaženo. Dobre. Nepřítel byl zabit. To tu! Seri? Ale som jak držím, to je taká fidla pre boha. Toto napíšem už. Fakt, zúfalosti. Report. Jinx. Forfeit. Ty. Dobre, napíšeme. No. Ignore. Spojenec byl zabit. Nora Mojsejova. Ignorovaný. Ty. Koho to teraz zabili vlastne? Jinxku. Ona zapušovala, že? No nepušovala asi. Kde sa to... Tyk. I to musíme nejako vyhrať, lebo už 40 minút pomaly sa naťahujeme to. Už mi teklo. Mám na sebe môj obľúbený, môj šťastný armo. Vyhráme to. A môžeme ísť do toho. 400 damage máme. Wow. Trávime toto bobulnie, aj tak to budú damágy, polácké damágy, to bude čisté polácké. Krásist. Ja by som tu hintu išiel zabiť. Čo mám na zaskore? 4, 9, 6. Poďte sem, prosím. Víš, to čo bol za job? Nikdy som zrejme pár nových. Nie tam nička, dobre. Provedu. Niekto, či ho zabili, už nezabili ani nejdu. Ne, ty po mňa nejdeš. No, dá sa to. Ježiš, ak som sa toho zlákol, že to není od nás. Fú, jak som sa už tomu išiel uhnúť. Tohle má být výzva. Všetci Lundíny, neviem na čo sme to dávali. Nebek. Nastavím takto cestičku. Ostrá čepel, ostrá mysl. A toto mám bývku, budeme teraz šporiť ďalšie. Keď toto ešte botička by sa nám tam hodila, potom to ešte by sme mohli guarding, tak vidíte? A ladnost. Jak tam idú tí minioni, najprv ste takí tupci. Ty zdrhaj na bek. Neváhej.
Dobre, máme tu Kha'Zixa, perfektne. Kha'Zix má čo dá skore, 7-3. Niekto najfitnejší Nocturne, áno. Čo on nám dáva za damage, že musíme ju zabiť? Lebo jak tak pozerám ten Polák? Fitnejší než ten Nocturne. To nevzničia tú turetu. Sakra, musím do nich nejako ísť proste. On zabil s tým Vítrom Filipím. Kámovia, vy tam nechoďte ako na rožky teplé, studené, horúce, alebo aké to chcete. Poďme, ja nemám ultinu! Byla zničena. Oni to zničili naozaj. Ja nemám ultinu, ja tam idem, že oh yeah, máme ultinu, dáme tam ultinu, dám si pentakill. A teraz zistím, že nemám ultinu. Byl zabit. Provedu. Legendárny, perfekto! No aj po tebe bude perfekto, kámo. Perfekto. Perfekto, Flash. Poďme, čo sa bojíte? Poďte Irelie. No, Flashuj. Ne, dávaj. O, 470 damage. Perfekto. Sakra, logi. Zdravím do videa. Dobre. Čaves. Takže kamarát mi napísal do videjka. To som ani nehovoril, že natáčam. To je múdra hľadička, čo? Určite sa. Starý si už vidie, že ak to dlho hráme. Som zachrypnutý od toho vyprávania. 42 minút to natáčam, čo ste nahľadali? To sa mi bude renderovať 3 roky, 3 noci a 3 dní. A to ideme. Ja už neviem, čo mám robiť, aby sme to pušli nejako a vyhrali. Ja sa obávam toho, že to prehráme. Ale ja už neviem, čo idem robiť, ja to idem sám pušnúť. I go solo tam. Push. Spojenec byl zabit. Takový nevybroušený styl. Vy ich tam podajte. Zabite mi ich všetkých. Ja to tu bude pušnem. Máme ultinu, počkáme si na ultinku, pokým nám príde a budeme to až počkať. Dobre, ty. Oh yeah, Irish Mac! Připrav se na smrt. Oh. Easy. Tvůj tým zničil inhibitor. Bylo rýchle. Tohle má Daj nabít. Nepřítel byl zabit. Dobre. Jab. Spojenec byl zabit. Ani nie, že by mi niekto napísal good job, Fiora, very good. Ježiši. Ne, to ma zabije. Podařilo se ti zabít. To bolo dobre. Teraz rýchlo nabek. Toto stojí dobre. Teraz kúpime toto. Bude sem, potom kúpime guarding a potom botu. Teraz mám nejaké lagy tu Orici, ja nemám rád lagy Orici. Kurva, hoši gucu, tak. Ešte by som vám chcel oznámiť do tohto videa, že séria z môjho modpacku zrejme nebude bežať, nebudem natáčať až tak často, alebo už vôbec, neviem. Určite ešte nejaké tie 2 diely videu, ale už nie je moc. Lebo ma to prestalo baviť. Minecraft ma keď tak baví normálne, keď tak začnem sériu iba z normálneho Minecraftu, ale tak ma nebaví. Ty kokos, ten Timo! Zabiť ho je málo. 3/4 health vám zobere tá jeho hubička sprostá. Také rage pri tejto hre už. No, po tom peknom. Sú to on debilkovi, ale nejdu. Je tam Vardu, lebo ja by som už... idem po ňom. No kill, poďme ho zabiť.
Poďme, to zabijeme a ešte budeme silnejší. Skoro. Good job. Takový nevybroušený styl. Yeah, mi na back. Tak pomyslel to ideme na tohto Guardinga. Po česky to je Anděl strážny. A po slovensky Anděl strážny. Anděl. Tak sa volá moja spolučeška Anděl. Irelia, GG. Čo je? No. A ja že dali surrender. To sú svine, jedný ma som sa nalakal. Toto je dobré, to mi dáva moment speed a danger, alebo čo to dáva. Nepoviem radšej sa. No, kto je mŕtvý, by som rád vedel. No, Jinxka, to sa smal mysleť. Dobre, job. Nepřítel byl zabit. Dobre. Sakra! Kto tam bol? Já uspěju. Ne, kurva, hoši, Gudun, tak! Kurva! Zabiť! Laker! I'm best! I'm pro! Huhu! GG. Máme rýchly regen a laky lakov. Please report my team. Inhibitor bude brzy Tak ale dobré, ale dajte ten surrender už, prosím vás. Tam pôjdem zase si ho zabiť, pôjdem ten inhibitor. Nie, že to nie je hubička. Dobre, nie je tam hubička. Dobre, poďme ho zabiť. Počkaj, nedali AFK? Alebo nie? Nie. Zrejme AFK. Poďme to už byť. Kurva, hoši, Gudun, tak! Ma to zabije. Ja potrebujem lifesteal. Žiadne takového. To si týchto rozmávatieme rýchlo. Minioni to púšťu, to nevadí. Ty ma ani... spojenec byl zabit. Sakra, Kha'Zix! Dobre, Kha'Zix. Sakra, som chcel povedať. Počkaj, nemám multinu ešte. 20 sekundo. Ja chvíľu tam pôjdem a musím si trochu... Okamžitě. Random! Ani jedného pre boha! Sri. No, kde si ma niekto... Už tak či tam končí baron. Nevadí. Šupu, teraz som ide zabiť zasa. Jinx! Ako tá Jinx najviac feedí, ona má čo za skore. Kha'Zix mŕtvy, ona má 385, to nevadí, ešte to je dobré skoro. Hejte, toto už je trochu zlé. Toto je bad, this is bad. Ja tam veľa miknu, počkajte. Nepřítel byl zabit. Myti na let! A som teď. Máma. Neviem prečo nám tak random spavie tie ultimita Irelia. Prečo má toto zapnuté to... Jak sa to volá? Prečo? Ne, toto nenávidím a teraz nech sa mi to odblokuje. Brut. Zap. Dobre, už to je odlagované. Tohle má být. Môžeme ísť na ten vid. Nemám to zase odlagované. Dobrá, to mám. Dobre. 22, 4. Kto? Aha, ona žije? No, už nežije. Zastavitelný. Přesnost a ladnost. Doritika. Nevá. No, neviem nič písať. Ale poďme to púšovať, Doriti už.
No to bol tak trochu rýchlejší. Kto tu bol? Ono má... Co je skryté? To bolo veslo, dobre. Táto tu je, tu by som chcel zabiť, ona je strašne silná. A kde je ten bieží šelmít? Ja po nich nejdem, lebo oni sú silní. Dobre, poďme, sme tu všetci. Styl. Farmu máme, kto má najväčšiu farmu vlastne? Najväčšiu farmu má Irelia. To je zase. Keďže som master tu, keďže hrá som majster, nemá najväčšiu. Ne, toto nenávidím teraz budem. Kde som ochádzam. Nikdo se mi nevyrovná. Čete na miliónov. Pingujem, nech tam ide, on tam ide na ročky, ako keby. Sakra. Já uspěju. Ideme? Penta? O, Penta asi nie. Dvojzáře. Tvůj tým zničil inhibitor. Poďme! Nezabijú ma, pomoc! Ne, do ryti. Dobre. Váš Áno, tým máme toto. zničil věž. Po tejto poďte. Dobre, GG! Vyhrali sme ranket! Perfekto! GG! Vyhrali sme ranket a... Dostali sme neviem koľko bodov a vyhrali sme ranket, čo je perfektné. A za Fioru a máme najbližší gem bude Anička. Tak som tady, vyplo to nahrávaní. A dostali sme 19 bodov, čiže nevadí, ale dostali sme 19 bodov. Som tady. Vyhral som. Perfekto, vyhrali sme GG. Nebudeme nikomu dávať reporty. To sme ignorovali. GG, všetkým dáme tímová práca, týmto dáme honorilo. Naozaj perfektne hrali. A on hrá hru. Pozrieme si za koho hrá DGMNSK hru. Niekde, kde hra. Tuto ve fronte. Gasová divízie, dobre. Ja dáme ešte tomuto honor. A ideme domov. Pozrieme si, koľko mám bodu. 16 bodov, mal som predtým minus 3 body, takže nám máme 16 bodov, perfekto. Na budúce si zahráme našu Aničku tady. Od minulosti som dostal možno veľa čempiónov, mám nových, pokupoval som si Xinzhao teraz sa IPčka iba na 1350. Tak, môžete kupovať. Tak my sa uvidíme pri Aničke, tak zatiaľ čaves!